odtiaľ z Bely sme prišli. Tam je cesta na Porozinu a tu je takýto výhľad na protiľahlú Istriu. Tam je Istria. A tu akurát trošku ten výhľad špatia elektrické stĺpy. A dole sú také kruhy a tam zrejme chovajú, pestujú nejakú morskú príšeru. A týmto smerom sa ide ďalej. Tam na Cres. Teda do mesta Cres. Je pokoj, je kľud. Máme 6:45 a o chvíľu bude západ slnka, čo bude tiež príležitosť pre zaujímavé zábery. Zastavili sme sa na takomto akože kvázi výhľade, kde je kopu štrku, hliny, kamenia, pretože to je pripravené na cestu, ktorá sa buduje. A toto je pohľad týmto smerom na sever Cresu. Takýto výhľad. Keď dokončia tú cestu, tak určite to upravia a bude to opäť slúžiť na to, aby sa mohli ľudia zastavať a obdivovať výhľady. Takže pohľad na dedinku, kde sme chceli ísť, ale nevyšlo, lebo boli tam stavebné stroje, Prošetica, alebo niečo, tak sa volá. Áno. Takéto niečo. A tu je to takto. Tu to vidno, že ideme po ceste, ktorú robia, ktorá je štrková a postupne na ňu budú nanášať asfalt. A v diaľke vidno. A tu je odbočka na Predoščica. No a vyzerá. Aha, aj tam budú robiť cestu. Aj tam budú robiť cestu. Pol kilometra. A na budúci večer. Ku večeru je dobre si to tam prejsť, lebo tam nie sú tieto